kamaráti, ja som Neposedko. Už ma nebavilo doma sedieť len pred telkou. Aj počítačové hry ma nudili. Tak som sa rozhodol, že sa trochu poprechádzam. A dobre som urobil. Stretol som moju kamarátku Nargis. Ahoj, Nargis. Ahoj, Neposedko. Ako sa máš? Ja celkom dobre. A čo robíš na tejto ulici? Oddychujem. Idem pozrieť perské koberce. Wow! Perské koberce? Mohol by som ísť s tebou? Určite, poď so mnou. Tak poďme. Aké mekučké sú tie tvoje koberce. Ale tuším, som už také videl. Asi sú veľmi známe však. Sú veľmi známe, pretože pochádzajú z rôznych krajín, aj z Persie, a sú ručne tkané. Napríklad tento je z Iránu. Aha. Pozri, ako odráža svetlo. A je z Hodvábu. Tento je z Kavkázu, vlnený. A na ktorom ty sedíš, to je z Indie. A prečo sa im potom hovorí perské? Pretože kedysi tieto krajiny patrili do Veľkej Perskej ríše. A tá tradícia potom išla z Persie do rôznych iných krajín. Aha. Prvý uzlík, druhý, tretí, štvrtý, piatý, milión. A robia tieto koberce stroje? Nie, tieto koberce, čo ty tu vidíš, všetko je ručne tkané a majú aj milión uzlíkov. Čože? Milión uzlíkov? A to sa niekomu chce? Áno, pretože to je pekná práca. A robia to aj deti? Robia, ale iba sa naučiť, aby tá tradícia sa nestratila. Jasné. Takže robia koberce a nechodia do školy, čo? Nie, práve že nie. Oni chodia do školy ako všetky deti, ale po škole tak hodinku môžu venovať tomu, že aby sa naučiť niečo robiť, ako aj tkať koberec. Aha. A vedia robiť aj niečo iné ako koberce? Vedia. A čo? Napríklad pekné babiky. Jej, bábiky! A nevedeli by sme urobiť aj udotného rytiera? Skúsime robiť aj rytiera. Dobre, tak poďme za deťmi, našimi kamarátmi a spoločne si bábiku vyrobíme, dobre? Dobre. Čaute, decká! Čau, Neposedko! Viete, čo som zažil? Dnes som bol v obchode s lietajúcimi kobercami. To vážne? Neverím. Dostal som vás, ale nie. Bol som v obchode, kde sa tie koberce predávajú. A ukázala mi ich moja kamarátka Nargis. Predstavím vám ju. Nargis! Dobrý deň. Dobrý deň! Nargis nás naučí robiť tadžické bábky. Chcete? Áno! To je super! Tak ako na to, Nargis? Dobre, môžeme to robiť. A na to potrebujem to, čo vidíte teraz predo mnou. Látky, špajle, gombiky, nitky, nožnice. Tak ideme to rozdať. Áno, a začneme to robiť. Takže každému ja vám dám 2 špajle. Tak, nech sa páči. Komu ešte? Pozrite, robí sa to veľmi jednoduché. Máme tú špajlu, máme gombík a zoberieme napríklad jednu z týchto látok, takto zatočiť. To vôbec nie je ťažké, že? Môžem dostať modrú látku na hlavu? Áno, určite. Tak.
Nech sa páči. Môžem aj jednu nitku bielu? Poprosiť čiernu. Čiernu, áno. Nargis, ja som si vyrobila princeznu. Krásna. Ja som si vyrobil strašiaka. Veľmi dobrý strašiak, krásne. Vidím, že ste všetci šikovní a viete vyrábať bábiky a hračky. Aj u nás v Tadžikistane deti tiež tak vyrábajú bábiky, suveníry, hračky a dokonca ich predávajú v obchodoch. Aké hračky, aké suveníry. Veď to sú naozajstné bábky, s ktorými si môžeme zahrať bábkové divadlo. Poďme do divadla!